alebo Old Boys, starí páni, tak sa baví aj divák. Áno, Persson bol známy tými forendami celou rukou. Presne tak. A Wagner lobovanou obranou. Áno, áno. Áno, čo chce. Wagner ukazuje, že má dostatok času na všetko. Nádhera. Je obdivodný stále ten cit na loptičku, ktorú obidva Japáni majú. Presne tak. Vyzerá to strašne jednoducho, hej, ale...